Sme radi, že ste prišli, že vás ľudia poznajú, lebo nie každý vás takto naživo pozná a nie každý vás už videl v civilnom prevedení, v tom speváckom áno, ale takto sviežo príjemne vyzerá Robo Kazík na Štajniho. Za pozor, ešte nekončíme? Ja by som chcel povedať, že vtedy, keď bolo repete, tak všetci sadli k televízoru. A viete, čo teraz funguje? Inkognito. Keď je inkognito, tak opäť všetci sedia, robíte to výborne. Ďakujeme veľmi pekne. Ja vám pekne. Plieskám Ďakujeme. Všetkým. Skutečne. Teraz sme to tak pekne prepojili. A kúsok z inkognita a veľká časť z repera. Áno, áno. Ďakujeme veľmi Tešíme. Pekne, že ste prišli. Tešíme sa z toho. Pán Robo Kazík. Ďakujem. Ďakujem.